Toto je SsangYong Torres a na Slovensku môže byť váš už za necelých 28 000 eur. A to nie je vôbec zlé na auto, ktoré svojimi rozmermi prekonáva aj Škodu Kodiaq. Práve naopak, je to podozrivé. Veľmi podozrivé. Poďte sa preto spolu so mnou pozrieť na to, čo si pre nás SsangYong pripravil. A hlavne, kde sa šetrilo. Pretože niekde sa šetriť určite muselo. Prvá vec, ktorá vám udrie do očí, je dizajn. Zatiaľ čo v minulosti majiteľovi SsangYongu hrozila pravidelne žaloba za verejné pohoršenie, v posledných rokoch si dizajnéri pravdepodobne predplácali hodiny kreslenia na Skillshare a výsledok sa dostavil. Dnes už SsangYong nevyrába vyslovene škaredé autá, ale žiadne z nich vás zároveň nechytí príliš za srdce. Toto je iný prípad. Počas testovacieho týždňa sa otáčali mužské hlavy, jedna radosť. A takmer vždy po zaparkovaní ku mne niekto pribehol so sériou otázok. Ja som musel vysvetľovať, že nie. Toto nie je Jeep ani Land Rover. Netreba totiž zabúdať na to, že aj SsangYong má svoju vlastnú offroadovú históriu a mnohé prvky, ktoré vidíme aj na modeli Torres, pochádzajú z minulosti. Mne osobne napríklad skupinové hlavné svetlomety a predná maska pripomínajú model Corando z prelomu milénia. Napriek drsnému vzhľadu nejde vyslovene o offroad a niektoré dizajnové cingelingátka sú tu skôr na okrasu. Napríklad tieto plastové nášľapy. Ani nech vám nenapadne na to vyliesť. Nedopadlo by to dobre. Niektoré prvky sú však funkčné. Napríklad červená krytka pre ťažné oko. Celkom milý detail, akurát neviem, čo nám tým chceli inžinieri v SsangYongu naznačiť. A zatiaľ čo niektoré dizajnové prvky sú mimoriadne zaujímavé, ako napríklad tento masívny a farebne odlíšený C-stĺpik, iné dokážu pekne zamotať hlavu. Tvar zadného veka imituje rezervu. Autá, ktoré mali v tejto časti umiestnené náhradné koleso, mali spravidla rukoveď umiestnenú rovnako ako Torres, pretože pre veľkú hmotnosť náhradného kolesa sa dvere zvykli otvárať do strany. Tu ma Torres samozrejme prvýkrát oklamal, pretože ja som ho chcel otvoriť do strany, ale nie. Toto veko je klasicky vyklápateľné ako u každého SUVčka. Chvíľku to trvá. Batožinový priestor je obrovský, aj keď trochu plytký. Osobne ma zamrzeli prázdne steny. Po bokoch nenájdete žiadne háčiky ani 12V zásuvku. Roletka navyše nemá vodiace koľajničky, takže práca s ňou je tak trochu o ničom. Aspoň je jednoducho vyberateľná. Polohovateľné operadlá zadných sedadiel však viete sklopiť do roviny, čo dokáže vždy potešiť. Rovnako chválim prítomnosť dojazdovej rezervy pod dnom batožinového priestoru. Vzadu sa sedí doslova kráľovský. Mám takmer 2 metre a tu by som sa zmestil pokojne aj s nejakým klobúkom. Samozrejme v tejto triede obligatórne veci typu tieniacia roletka, máme tu dokonca vyhrievanie sedadiel, to je trošku nešťastné umiestnené blízko ovládania okien, takže nie, že si to pomýlite najmä v lete, bude to nepríjemné. Výduchy klimatizácie, tá je síce len dvojzónová, to znamená, že cestujúci vzadu si nemôžu nastaviť samostatne teplotu pre seba, mne to však nejak zásadne nevadí. Pod tým dvojica USB-čiek, nejaké odkladacie schránky, stredová opierka s 2 cupholdermi a musím priznať, že tie sedadlá vzadu sú veľmi pohodlné, rozhodne nejde o trestnú lavicu. Dokonca si viete nastaviť aj polohu operadiel, takže na dlhej ceste sa tu viete krásne rozvaliť. Super! Čo ma pri SsangYongoch dokázalo vždy prekvapiť, je úroveň spracovania interiéru aj použité materiály. Auto vždy pôsobilo hodnotnejšie, než by tomu napovedala cenovka. A to isté platí aj pre Torres. Skvelé kožené sedačky, síce bez nejakých špeciálnych nastavení, ale pohodlné aj na diaľnicu. Máme tu mäkčené plasty na palubnej doske, kovový dekor, v pohode vyzerajúcu imitáciu karbónu či ambientné osvetlenie. Taký malý fetiš tejto značky je čierny lesklý plast okolo displeja a vo dverách, ktorý by tu byť nemusel. Pred vodičom nájdete mimoriadne zaujímavé digitálne ukazovatele prístrojov. Ľavá a pravá strana zostáva vždy rovnaká. Údaje viete meniť len na LCD displeji v strede, kde nájdete nastavenia pre väčšinu jazdných funkcií. A viete čo? Vyzerá to naozaj dobre a funkčne. Ešte by som sa pozastavil pri paneli klimatizácie. Ten totiž skrýva ďalšie funkcie, ktoré nikde inde v menu nenájdete. Sám som desiatky minút hľadal úpravu jasu prístrojov, pretože v multimediálnom systéme si viete zmeniť len jas hlavného displeja. Až neskôr som si všimol zašitú ikonku práve na spodnom displeji, spolu s otváraním kufra či nastavenia výšky hlavných svetlometov.
Zatiaľ to pre Torres vyzerá veľmi dobre. Má zaujímavý dizajn, priestoru na rozdávanie a ani interiér nepôsobí druhrado. Problémom nebude ani základná výbava, pretože štandardne dostanete všetky displeje, full LED svetlomety, dvojzónovú klimatizáciu, tempomat a ďalších zhruba 1000 položiek. Takže odpoveď na otázku, kde sa šetrilo, budeme musieť hľadať niekde na ceste. Je tu jedna vec, o ktorej sme sa ešte zatiaľ nerozprávali a na mysli mám predovšetkým skutočnosť, že Torres je do veľkej miery postavený na menšom modeli Corando. Zdieľa s ním techniku, máme tu rovnaký motor, rovnakú prevodovku a aj z toho dôvodu sa SsangYongu podarilo ušetriť nemalú časť finančných prostriedkov pri vývoji a zároveň nespraviť nejaké zásadné chyby. Áno, keďže tu nemáme batérie ani hybridný pohon, to auto je stále pomerne ľahké, samozrejme v kontexte tej veľkosti. Myslím si, že v tejto konfigurácii sa hmotnosť pohybuje stále pod 1700 kg, čo je veľmi slušné, na ceste to cítiť. Ten základný charakter auta má veľmi blízko k tomu, na čo sme zvyknutí práve u toho Coranda a musím povedať, že podvozok je naozaj fajn mix medzi komfortom a stabilitou. To auto nie je vyslovene plavné, nečakajte Daciu Duster. Povedal by som, že skôr kopíruje cestu, než aby cez ňu preplávalo. Predsa máme tu aj 20-palcové kolesá, takže nebude to najmäkšie vozenie, ktoré si viete predstaviť. Na druhej strane oceňujem, že auto sa nenakláňa, je stabilné. Ak na niečo narazíte na ceste, tak to pomerne slušne odfiltruje, dovnútra sa nedostávajú až také ruchy a nezlomí vám to ani väz. To auto nie je tvrdé, je len jemne tuhšie, možno tuhšie, než to na prvý pohľad vyzerá, práve kvôli tým 20-palcovým kolesám, ale mne osobne to vyhovuje. Najmä ak na niečo narazíte, nezoberie vám to volant, to auto je stabilné, veľmi čitateľné, predvídateľné a musím povedať, že čo sa týka jazdných vlastností, mi skutočne vyhovuje. O niečo horšie je na tom už samotné odhlučnenie. Nemyslím tak ani podvozok, ako skôr aerodynamický šum, ktorý nastáva už pri nejakej 110-120 km rýchlosti. To auto je veľké, má pomerne veľkú čelnú plochu, takže logicky niečo sa dostane aj dovnútra. Nemáme tu dvojité sklá, takže neoklamete to, je to veľké auto a budete to počuť. Vyslovene priemerné je pohodné ústrojenstvo. Tí z vás, ktorí už jazdili na Corande, asi vedia, o čom hovorím. Pod kapotou máme 1.5 preplňovanú v kombinácii s 6-stupňovou automatickou prevodovkou od spoločnosti Aisin. Je to hydromenič a správa sa ako hydromenič. Ja si myslím, že v tom motore potenciál je, napriek tomu, že má len 120 kW na tak veľké auto pri zaťažení, už to nie je asi tak veľa, ako by som možno ja potreboval alebo chcel, ale ten život tam je. Jediné, čo ťahá ten motor späť, je práve tá prevodovka. Ak sa chcete pohnúť z križovatky, trvá to, trošku to s vami šklbne, nie je to tak plynulé, ten rozjazd je o niečo cukavejší. Potom, ak potrebujete zrýchliť, napríklad prichádzate do kruhového objazdu a vidíte, že tam máte tú medzeru na to, aby ste sa vošli, šľapnete plynový pedál a musíte čakať na prevodovku, aby zareagovala. Niekedy je to sekunda, dve, ale aj to vám znemožní tou križovatkou prejsť tak, ako by ste chceli. Musíte zastaviť. Potom sa zopne štart-stop, ktorý je samozrejme klasický, starý. Nie je tu štarter generátor, nie je tu žiaden mild hybrid, takže pokiaľ ten motor naskočí, pokiaľ zaberie hydromenič, tak to skutočne trvá. Nie je to žiadna tragédia, dá sa s tým žiť. Je to však pre ľudí, ktorí nevyžadujú až také tempo a sú ochotní zmieriť sa s tým, že s týmto autom budete predovšetkým jazdiť pomalšie, vyrovnane, budete predvídať, ak budete na okreskách chcieť predbiehať, jednoducho si to vypočítate a nie je problém s týmto autom niečo predbehnúť. Len potrebujete čas si zvyknúť na charakter tej prevodovky a neočakávať od toho niečo, čím jednoducho nie je. Čo mne vadí možno trošku viac, je skutočnosť, že hydromenič vplýva aj na samotnú spotrebu. Keď som auto prebral a jazdil som chvíľku po meste, zasvietila mi tam hodnota 12,5 litra. Nezľaknite sa toho, to auto bolo surové, jazdil som v pomalom tempe, v meste, samá križovatka. Ako náhle som zašiel za mesto,
prešiel nejakú diaľnicu, okresku, tá spotreba išla dole a taký celkový priemer bol 9,5 litra na 100 km. To nie je až tak zlé, predpokladám, že to ešte trošičku klesne, keď sa auto plnohodnotne zabehne, predsa preberal som ešte keď na tachometrii nesvietilo ani 1000 km, ale som presvedčený, že so 6-stupňovým manuálom, s ktorým sa Torres teda predáva minimálne pre tie prvé dva základné stupne, by tá spotreba bola oveľa nižšia. A tým myslím minimálne o liter a pol. A osobne by som si veľmi rád Torresa s manuálnou prevodovkou vyskúšal. Už len kvôli tomu, že v tej 1.5 ten potenciál a ten život existuje, akurát ho ťaha dole práve lenivejšia prevodovka. Ona nie je vyslovene tragická, len nie je to také rýchle ako dvojspojka. Napriek tomu, že tu máme trošku slabší motor a pomalšiu prevodovku, som s Torresom veľmi spokojný a dalo by sa povedať, že až priam prekvapený. Je to priestranné auto, veľmi pohodlné, s príjemným podvozkom, netreba zabúdať. A za tú cenu ja si myslím, že veľmi férová ponuka pre ľudí, ktorí majú konzervatívnejší prístup k autám a ešte stále nechcú prejsť na vlnu hybridov alebo elektromobilov. SsangYong ponúka niečo, čo už v danej kategórii až tak nezoženiete. A podľa mňa stojí za zváženie. Prečo nie?